Rady na 45 tam byť, odpovedať kamar... Dobre, tak toto vám poviem taký príbeh. Keď som prvýkrát išiel na štátnice, som bol taký v strese, kámo, že keby si mi chcel špendlík obchať cez riť, tak proste neobcháš. A ja som normálne do 4. rána som bol hore, kámo, pred štátnicami a pozeral som dokumenty o tom, jak sa proste ťažia veci. No proste som nevedel zaspať a som potreboval normálne non-stop strebať informácie, aby som proste, vieš, bál som sa ako kot. 4. ráno som išiel spať, o 6. ráno som stával a išiel som na štátnice bledý, vyklepaný, triasol som sa, spotený, no ja som ti hovorím, ja som bol jak narkoman, som aj vyzeral tak. Prišiel som na štátnice, išiel predo mnou, nie že najväčší hlúpak, proste typek, ktorý sa v živote nepozrel do knihy, vyšiel vonku a zrobil. A ja hovorím, jak? Hovorím, že pohoda. Som sa upravil, idem tam, kokočak, pohoda. Vošiel som dnu a celé šatnice by boli maximálne úplne, úplne clean, jak sa len dá. Problém je, že s mojou prácou mi pomáhala kamarátka a akurát tú fázu, ktorej ma skúšali, som si moc nepamätal. Hej? Takže... Teraz príde tá ťažšia časť. Prišiel som ako obhájiť tú prácu. A ja som sa takto postavil. No že poďte bližšie. No to bolo aj keď vypočúvajú ťa, ty normálne. Tam bola taká komisia a on že poďte tu. A ja v tom obleku ešte som mal okuliare, aby som vyzeral inteligentnejší. A pozerám na to. A ona že otočila tie stránky. Nie, ja som robil prácu, len mi pomáhala kamoška jedna. A ona že pozerá, tu máme SWOT analýzu a ona že tu máme nejakú SWOT analýzu, v živote som nepočul, ako počul som nejaké fámy o SWOT analýze, ale ja som si predstavil tú SWOT, čo vykopávajú dvere, vieš, nie som si predstavil to komando kuklači kokot, že čo oni analýzujú, vieš, tu máme nejakú SWOT analýzu, poprosím vás, podľa čoho ste určoval hodnoty v SWOT analýze? A ja vtedy, tuf, normálne GTA, Wasted, zvučka v hlave, tuf. A ja že, že hodnoty, áno? Ona, no hodnoty, podľa čo, lebo také mi prídu divné tie hodnoty, že skoro podobné, že podľa čo ste ich určoval. A ja, no, tak ono sú také podobné, pozerám na ňu, a ja vtedy v hlave rozmýšľaj, čo je povieš. A bola vedľa nej v komisii moja ex-koliteľka, čo bola vlastne pod nej, som mal prácu, ona kúka na mňa, ona pozerá na mňa, hovor, a ja, no, viete, no, a čo zo mňa vyšlo, kámo? Ja hovorím, že viete, to som robil, to som robil ešte tak pred pol rokom, a že to už si nepamätám. A ona, normálne dala si dole okuliare a pozerá. Prosím. A hentá školiteľka, no, lebo ona mala zónou prácu, ona bola aj keby za mňa zodpovedná, ona že no veď to ste určoval podľa, niečo mi tam zajebala, že no podľa nejakého vzorca toto a to. A ja že no, že hej, podľa toho som určoval. A tam tá si normálne chytila si takto hlavu, no a dobre, pojeme ďalej. Poďme ďalej, predstočila, ok, a zvyšok spolupráce, teda spolupráce, zvyšok tej práce už bolo také, že to som už normálne všetko vedel, lebo tam bolo, že, neviem, marketingový plán firmy a jak kde účtujeme a majetok, to som už vedel opísať, len tú SWOT analýzu, kámo, to bolo konečná. To bola konečná, dobre, to bola práca, a potom som išiel odpovedať, odpoveď, kámo, ľahšie ako na mature. Sadol som si, vyťahol som si tému, papierik, kúkam na tému, napísal som si, máš tam veľký papier, vedľa mňa spolužiačka. Normálne počúvaj, celý papier zjebala. Ja som zrobil raz, dva, tri, štyri, päť, šesť odrážok. A ku každej odrážke som napísal dve slova. Tak som si položil papier a čakal som. Vyzvala ma a povedal som k jednej odrážke dve vety, k druhej odrážke tri vety, k tretej odrážke tri vety, alebo dve. A ona ma stopla, ona dobre, vidím, že to viete. Dám vám ešte nejakú bonusovú otázku, dala mi bonusovú otázku, že... Počúvaj, otázka.
že jak, kebyže mám firmu, jak prilákam konkrétnu keby kategóriu napríklad študentov, aby chodili ku mne. Ja hovorím, tak dám im zľavy na ISIC. 10%. No a výborne, môžete ísť. A ja že, hotovo. Toto bola moja otázka, bonusová. Takže tak som ja maturoval. Ale potom som išiel na tie, jak sa to volajú, na inžinierske. A tie boli to už som vedel, že to už je pohodička. Ja som na inžinierskej štátnice, to bolo to najmenej stresujúce, čo som zažil. Tam som už prišiel, mal som prácu, ktorá bola neprestrelná. Som mal Ačko z práce, myslím teda, môžeme sa pozrieť. Alebo Bčko možno. Nie, Bčko som mal, Bčko, Ačko z obhajoby, Bčko som mal z práce, tak. Čo keby si porozmýšľal, ako prilákať ľudí na stream? Hej, ty kot. Vieš čo, ale buď rád, jeblý kabernet, lebo keby som tu mal viac ľudí, už ani neprečítam tvoje meno. Teraz si aspoň stredobodom pozornosti. Čišiaci do piči. Zmenši si hlavu.